Dnes k vám prichádzame s prosbou o pomoc, chceme apelovať na vašu solidaritu a lásku k blížnemu. Pomôžte nám rozbehnúť projekt, ktorý chýba na Slovensku. Chceme pomôcť tým najzraniteľnejším. Tým, ktorí bojujú v posledných dňoch života s neodvratnou chorobou. Chceme im darovať posledné prianie. Tento projekt je na Slovensku ako svetlo v temnote. Naším poslaním je umožniť imobilným pacientom v terminálnom štádiu choroby rozlúčiť sa s ľuďmi alebo miestami, ktoré sa stali nedostupnými kvôli ochoreniu. Tento zážitok nie je len chvíľkou, je to svetielko nádeje, ktoré zohreje srdcia pacientov a ich rodín v posledných chvíľach. Iba jedno prianie môže byť to posledné. Preto chceme, aby boli tieto chvíle nezabudnutelné. Chceme pomôcť odľahčiť ťažké okamihy v záverečných štádiách života. Pomôžte nám dávať ľuďom dôvod na úsmev v ich ťažkých chvíľach. Pomôžte nám dávať nádej v ich smútku. Pomôžte nám rozbehnúť na Slovensku projekt Sanitka prianí. Chceme pomáhať ťažko chorým spríjemňovať ich posledné chvíle a darovať im posledné prianie. Ďakujeme za vašu podporu, za vašu lásku a za vašu ochotu meniť životy tých, ktorí to najviac potrebujú. Zdieľajte nás na sociálnych sieťach, nech sa o tomto projekte dozvie čo najviac ľudí. Spoločne to dokážeme.